Športový strelecký klub Holič zorganizoval v sobotu 5. oktobra verejnú streleckú súťaž, ktorá sa uskutočila na strelnici pod Veterným mlynom v Holíči. Prezentácia súťažiacich prebiehala od 8. hodiny, pričom samotná súťaž začala o 9. Súťažilo sa v disciplíne veľkorážnej pištole, pričom sa používala krátka guľová zbraň a strieľalo sa na pevný aj otočný pištolový terč. Dobrý deň, chcem vás privítať tady vás v Holíči na našej strelnici. Chcem privítať našu vzácnu návštevu, zástupnú primátora mesta Holíč, pani Marinku Hátalovú. Hlavný rozhodca Peter Vanek. Čiarový rozhodca pán Vladimír Dokeš. A hodnotiaci rozhodca pán Štefan Rušecký. Na súťaž prišla i zástupkyňa primátora Lenka Látalová a zaželala súťažiacim veľa šťastia. Propozíciám 13 strán na pevný terč, 13 strán na otočný terč. Na ten pevný terč sa ide na nástrel po troch ranách. Hodnotí sa 10 najlepších. Väčšina z vás, ktorí sa chodíte, to poznáte. Strelci, 3 nástrelné nabíjať. Po skončení súťaže nasledovalo vyhodnotenie výsledkov a gratulácia víťazom. Organizátori ocenili ich úspechy a poďakovali sa všetkým súťažiacim. Na prvom mieste s výsledkom 173 bodov sa umiestnil pán Kolínek Miroslav. Na druhom mieste s rovnakým výsledkom, ale s horšou figurou sa umiestnil pán Janek Urbánek. Na treťom mieste pán Peter Vanek. Víťazom držíme palce aj do budúcnosti a prajeme im ďalšie úspechy v ich streleckej kariére.